Priatelia, tak ideme ďalej a dnes výrazne pokročíme v notifikácii. Budeme sa snažiť dostať notifikáciu tu, aby tu sme niečo videli, vtedy, ak je user prihlásený. Čo sme spravili naposledy? Naposledy sme spravili čo? Index, unread a destroy. Čo budeme robiť teraz, je urobíme tento zvonček, tento bell tu na a trochu to teda skultúrnime celé. Takže navigácio, tieto mám navigačný blade, PHP mám tu na. A tu mi začína tento drop down, tento tu, menu. Takže ja si to celé skopírujem, pretože celé nemusím, toto vnútro, pretože vlastne potrebujem niečo podobné, áno. Skopírujem, oddelím, to je to nové, tu napíšem navigačná lišta, začiatok navigačnej lišty, copy a tu bude koniec, aby sme sa v tom nejak orientovali. Koniec navigačnej lišty. Ja už som začal si takéto poznámky robiť, lebo keď sa vraciam ku kódu, tak človek zabúda, sa málo orientuje a je to aj prehľadnejšie. Čiže ak teraz refreshnem, tak mi vyskočia vlastne dvakrát, hej, dve tieto. No, čo budem potrebovať? Toto can admin určite nebudem potrebovať. Jedno líčko. Áno, ostatné mažem. Toto mažem. Teraz aj tento formulár zmažem. A ten vrchné zmažem. A toto tiež zmažem. Vidíme, že ten separátorik tiež nepotrebujem a dividerik nič. A ak sa to volá notifikácia. Takže prvá kontrola, meno mi ostalo, to tiež nepotrebujem. Kde mi ostalo meno? Toto tu. Si to entrem do novej stránky a tu dám XXX. Aj ten span vyhodím. Teraz ho nepotrebujem. Urobíme to maximálne easy, ako to je. Čiže tie XXX a notifikácia, prečo ostala, vidíme, hej. Čiže pekne to ostalo. No. Toto notifikácia mi ostala. Čo teraz vlastne mám robiť? Dáme ten zvonček bell tu nejaký. Ja používam font awesome a ikony. Dám hľadať bell, to je ako niečo na Facebooku, a tento je dobrý, čiže bell, dobre, ako sa to ešte používa, example, vidíme, je to i, class, fa, aj veľkosť, takže radšej toto si zoberiem. Ctrl copy, už to asi nepotrebujem. A miesto toho vpálim tento tu
E-class, bell. Tak. Large, FA v large, to znamená veľký, tiež nepotrebujem. No, takže by sme to lepšie videli, teda vy. A jednoducho ten E-class tu máme a klikneme a čo to spraví? Miesto toho tu, krásny bell, lenže mi to trošku rozhodilo. Niekde som spravil chybičku krásy a ani neviem kde. Kde som spravil, že mi to tak, musím to porovnávať s týmto, lebo tu som kopíroval. Viete, kde som spravil chybu? A tu nemám. Mám. Tak ešte raz, kde som ja to len spravil chybu? Aby som nemal uzavretý tak? Áno, nemám uzavretý tak, som ho omylom vymazal. Tak, to by mohlo byť chyba. Áno, presne také. Vidíme, že keď na ňo kliknem, tak sa mi tu objavila tá notifikácia, ktorá je natvrdo napísaná ako v kóde, áno. Táto tu. Ale mne tu chýba ešte vlastne ten odkaz. Áno, takže ja si požičiam tento odkaz, lebo tu zase to Ačko nemám. No a toto vyhodím teraz. To nepotrebujem. Notify. Tak, teraz by tá šablónka mohla byť zhruba hotová. Trošku to zkontrolujeme, jestli je to очень хорошо. Да, дякую, очень хорошо. Все работает, jak мы хотим сделать. No, takže máme základnú šablónu. A teraz to, čo sme robili predtým, že sme z user controlla vyťahli unread správy, vidíte, unread notification, to my spravíme teraz v tejto navigačnej lište. Takže vy, ktorí viete, staré známe, for else. Empty, keby náhodou tam nič nebolo. A opäť and for else. No. No a čo teraz vlastne musíme urobiť? Robíme to, že prihláseného usera notifikujeme. Čiže kopírujem to, nenakopnem, nakopírujem to. Dám premenu, áno. Out user as notifikácia. Čiže vlastne ja presťahujem túto funkciu priamo do šablóny, presťahujem priamo do šablóny. No a vyskúšam, či to nejak ide. Nemá to byť premena. Či to ide? Ide. A pozrite, čo sa stalo. Dvakrát notify mi dalo. Prečo mi dalo dvakrát notify? Pretože mám dve notifikačné správy. Chodci rovnaké, ale totožné. Čiže ono mi vytiahlo moje notifikačné správy k môjmu userovi, čiže notificable ID, to som ja, a mi vyťahlo dve správy, áno.
Výborne. Čiže mám tu dve správičky. Hej. Vlastne už som skoro hotový. Čiže vždycky, keď sa prihlásim, kúknem, ja kúknem, vy pozriete, tak tu viem, že ma čakajú dve správičky. No, aby sme to trošku ešte ošetrili. Tak, toto je natvrdo napísaný kód. Vlastne teraz zmeníme na mäkko napísaný alebo dynamický kód, čiže premena notification a čo budeme notifikovať, aké vyťahneme údaje, môžeme vyťahnuť type, IDčko, data, create, čo len chceme. Takže, a že to funguje a vôbec, áno, tak my z začiatku vyťahneme type, áno, príklad. Alebo IDčko vyťahneme. Ale to je zbytočné vyťahovať. Budem vyťahovať rovno všetky dáta, ktoré som si tu poslal z notifikátora, hej. Číslo user copy. Takže dám notification, keďže je to v data, tak musím dať data. A keďže neviem, či si spomínate, ak si pozriete predtým video, tak nám to vypluje arraye. To znamená, že ja to musím v arrayoch teda odchytiť a tu vložím číslo usera, číslo položky, áno, respektíve názov, kľúč, nehodnotu kľúč. Tým pádom sa mi stane, že keď to refreshnem, tak vidíte, mám číslo 1, áno. Číslo usera, to som 1. Vlastne to vyťahujem, číslo usera, toto tu, jedničku. Teraz dám meno usera, ctrl copy, aby som nespravil chybičku krásy. A ja si pomôžem tak, celé to skopírujem, ctrl copy, bachnem to s medzerou tu, a toto tu, meno usera, a to nevidíte, dobre, x-knem a aktualizujem meno usera. Meno usera, áno. Čiže mám dve polia, refreshnem to a ma čakajú to isté názov, áno, lebo dvakrát to isté. Ale keby boli rôzne záznamy, tak samozrejme mám tu rôzne záznamy. No a ešte môžem dať, vlastne si zachytím, ak sa nemýlim, obsah poznámka, áno, poznámka, vo veľkým poznámka. A tu je moja poznámka, bla, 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 bla. Čiže ja to dám, aby sme to videli, akí sme frajeri, vložiť a tu veľkým, poznámka. Vlastne len to, čo si pošlem, to zachytím a teda vyťahnem z databázy, refreshnem to krásne, poznámka. Ja meno usera dám do strong, meno usera, aby to trošičku strong, aby to trošičku vyzeralo, báť ho. No a vidíme, že Gabriel je teraz strongo. Dobrý, ne? Páči sa vám to? Mne sa to páči, na to, že to tak rýchlo mastíme. Obsah, krásne. No, tak, sme vlastne dobrí. Sme vlastne dobrí. Čo môžeme urobiť ďalej? Ďalej urobíme určitú poistku.
poistka je taká, že keby som sa teraz odhlásil, tak mi zahlási chybu, pretože nie som prihlásený užívateľ a tým pádom by to teda bolo. Ja poistku spravím asi až tu. To staré dobre poznáte if out check a ul and if, vidím, že tu je tretí, áno. Trošičku to vykrášlíme, aby to malo líniu. Vlastne teraz sa nič nezmení, len to, že sa môžem kľudne odhlásiť a zvonček síce bude, ale nezahlási mi chybu a bez problému to vieme aj zvonček samozrejme schovať, ak nemá nič, ale to je tutoriál a robíme taký najlacnejšiu verziu. Druhá vec je, že teraz je to fajn, ale keď by bolo tých správ veľa, tak potrebujeme nejakú pagináciu tu spraviť. Takže ja to tu spravím asi tak, že úplne pagináte a dám nejaké číslo 1, áno. Dám teraz jednotku. To znamená, že teraz mám dve zobrazené správy, len dve totiž to mám, ale keď som obmedzil, by sa mala mi zobraziť iba jedna správa a vidíte, že je, ale tu by som musel dať ešte, to poznáte, render pagináciu, ale to už viete sami si spraviť, aj, čiže to teraz neriešim. Vrátim to naspäť a dám 3 alebo 5 do budúcnosti. Viac nemusí byť. Koľko je na Facebooku? Nevieme. Tak, teraz sú vlastne zobrazené všetky. No, čo teraz potrebujeme spraviť je, no, áno, tak, tým, že som zapísal priamo, vyťahujem z prihláseného usera unread notifikácie, dokonca ich paginujem, vyťahujem, znamená, že túto metódu už teraz nepotrebujem. Čiže ak ju vypnem, to bola iba na ukážku, keď som ukazoval priamo to array a všetko bude fungovať tak, ako je. Vidíme, že funguje, pretože toto vyťahujem priamo zo šablóny. V poriadku, taký zápis ja si myslím, že v poriadku, ako to ťahať do nejakej špeciálnej metódy a tak ďalej. Túto tu môžeme použiť v budúcnosti, keď to budeme robiť cez Vue alebo cez Ajax, cez JavaScript teda. A môžeme použiť, ale teraz ju necháme tak. Dobre. Takže prvá etapa, alebo vlastne druhá etapa, prvá bola urobiť teda šablónu, ošetriť to proti neprihlásenému userovi, potom paginácie, vyťahnuť data z data, to vieme. Prečo notifikátor data, to polie, to len v tom prípade, keď ťaháme z data, ale keď by sme ťahali túto, tak dáme priamo tak, ako vyťahujeme, čiže notifikáciu a IDčko, hej. Myslím, že to je jasné. No a teraz potrebujeme docieliť to, že ak klikneme na nejaký odkaz, aby bol označený ako read a zmizol nám z tohto oznámu alebo z tohto okienka vyskakovacieho krásneho strediskového. Vesničko má stredisková. No, tak toto spraviť. Dobre. Ak používate defaultne, tak tu máme napríklad taký systém, ktorý používa sa pri odhlasovaní. Takže urobíme jednoduchý formulár. Formulár, áno. Do formulára dáme akciu metód post, ďalej cez field
a ste to videli method field a dáme delete. Áno, čím máme formulár a dáme delete. Čo to znamená? No, čo tu bude? Tu bude cesta, URL. A čo patrí do cesty, alebo čo tam dáme do cesty? Do cesty dáme vlastne tento routes, ktorý sme destroy notifikáciou, to znamená, že použijeme túto metódu, áno. Túto metódu. No, lenže vtedy som použil get, ale teraz skutočne musím urobiť formulár a dám delete. No a zapamätať si postup user, premena user, notifications a tu notification IDčko. To je to dlhé IDčko, ktoré som tu už predtým ukazoval. Takže, aby som sa neustále, tak ideme písať user. Aha, to je ten user premena teraz. Out, čiže prihlásený user, ale pozor, keď ste si dobre pamätáte, ja som používal tu meno, nie IDčko, takže tu musím napísať nie audio. Ináč, keby to bolo len IDčko, tak by som napísal tak. ID, áno. A už by som našiel, lenže ja používam meno celé, takže user slug. Ďalej. Bodka. Tu je ten notification a tu ide to notifikačné ID. Lenže to notifikačné je dynamické, takže my ho musíme zobrať z tejto premenej. Áno. Takže bodka. A notification ID. Spravil som dobre? To je dlhý zápis, čo? Strašno. No, takže. A keď nie, tak si to skontrolujeme. Prvý zázrak bude, keď refreshneme a nám nevyhodí chybu. Dobre, nie je tam základná veľká chyba. Teraz pozrieme sa, ako vyzerá form a cesta. Cirkev, urzet, user Slack, notification, dobre, alebo že by malo byť. A tu mi nedalo IDčko. Asi som spravil chybu. Vidíte, že mi tu má napísať to dlhé IDčko stade. Prečo by to tak nedalo? Aha, možno som spravil chybu. Aha, už viem. Notification ID, obyčajné tak. IDčko tak. Teraz by to mohlo byť to. Chybička krásy. Opäť urobíme revíziu. A pozrite sa, vidíte, meno, notification a dalo mi toto predlhé IDčko, ktoré určuje, o ktorý post alebo ktorú notifikáciu sa jedná. Takže to máme. Ešte jednu kontrolu spravím. Browse, či som náhodou no jasne, ESCO, množné číslo. Tí Angličania to radi používajú a ja všetko robím. Ja by som dal notification, a oni notifications. Prečo?
No. Takže form máme a teraz ja vlastne sa držím toho tu, ako to má on urobené. When click presne ten istý formulár teda vyrábam a to je v Ačku, čiže v tom hreve. No. Tu píše, že zober element IDčko, pardon, ale ja tu dám destroy notification form, áno. Zober toto IDčko, ale aby by to fungovalo, musím aj tento form označiť IDčkom. Prečo mi to... Kde mi hlási chybu? Kde mi pre nejakého dôvodu hlási chybu? A ja neviem prečo. Že by? No, to nebude také jednoduché. To niečo som poplietol a neviem čo. Takto, toto tu odpálim ešte o nižšie. No, musím sa vrátiť. Niekde som spravil chybu a teraz neviem na rýchlo kde. A neviem na rýchlo kde. Takže, tak. Ale nie toto mriežku. Ešte raz. Potrebujem tento zobrať. A báchnuť ho tu. A kde som to? Tu. Nie tu, pardon. Áno, tu. Som zabudol. Čiže form, cesta, method post mám. Uzatvorený form. Nevidíte chybu? Pomožte mi. Nejak som sa poplietol tu. Kde som spravil chybičko? Ohrev. Tak. Pardon za zdržanie. Toto nepotrebujem. Ale to, čo potrebujem spraviť je, že tento formulár musím IDčkovať nejak. Destroy notify, zjednodušene. A keď kliknem na zober tento element, ktorý je označený destroy notify, a pošli tam všetky údaje, ktoré tam mám.
No, ak som nespravil chybu, priatelia, tak by to mohlo aj rabotať, čiže pracovať po našemu. By to len trošička vyzeralo. Refreshnem. Vidím dve notifikačné správy. Zoberiem jednu z nich a odpálim. Biela obrazovka. Dobre či zle? Je to dobré, pretože nehlási žiadnu chybu. Čiže prebehla táto funkcia a keďže tu nemám return back, no tak mi ostala jasne, že biela obrazovka. To je jasné, že? Ak teraz už dám tento return back, to znamená, že sa vráti tam, kde začalo. Podstatné je, či sa mi teraz javia dve odkazy alebo iba jeden. Má byť iba jeden. Bác ho, áno. Odpálim aj druhý, už s returnom back a vidíme, že už nemám žiadne odkazy, ale v databáze, keď ju refreshnem, tak read, vidíte, že tu je dnešný datum. Tak sme to zvládli. Takže ja to ešte raz vynulujem. Obidve. Upraviť, pardon. Bum ho. A opäť by sa mi mali objaviť dve notifikácie. Môžu byť rôzne. Odpálim to a už len jedna je nečítaná, odpálim aj to druhú, čítané sú všetky. Samozrejme, že ja tu môžem urobiť linky, áno, kde som to písal, do toho ja tu môžem urobiť linky, to znamená, že do toho tu urobím takto link a tým pádom, že ma dostane to na nejaký článok alebo komentár, čokoľvek, ale teraz je to v poriadku. Takže suma sumárum, čo sme sa naučili, vyrobiť jednoduchú notifikáciu pomocou jQuery sme odpálili tento notifikačný formulár, pretože Destroy ID sme použili a tento Destroy ID bol aktivovaný práve týmto submitom. Ďalej sme sa naučili, že after user notifikácia vyťahne nám unreadované. Keby sme to dali len notifikácie, vidíte, notification, tak by nám vyťahlo všetky notifikácie, ktoré máme, čítané aj nečítané. Áno, ale keďže tu máme len unread, tak nečítané. Dokonca pagináciu sme spravili, použili sme metódu delayed, aby sme nemuseli ísť na odkaz, čiže toto funguje. A v useries vlastne používame jednu metódu, a find to fail a tak ďalej. No, tak zhruba všetko. Ďakujem za pozornosť. Zdraví vás Gabriel.